No, čiže ten Balduin, no, on ide, mladý rytier z Lotrínska, prechádza cez Uhorsko, stretáva sa s Kolomanom, s uhorským kráľom, čiže wow, že akože francúzsky rytier, teraz tunak formujúci sa uhorské kráľovstvo, že feudalizmus ranný, no nádhera. Takže tuto majú kontakt títo dvaja. A on ďalej ten Balduin pokračuje s tými krížiakmi, dobrý bojovník, pri väčšine tých obliehaní sa spomína akože v tých prameňoch, že čo robil, kde robil, s tým svojím oddielom a ako pomáhal bratovi. No a ten Balduin potom dokonca on sa odtrháva od toho hlavného voja a ide si tú svoju, že ja teda idem nájsť nejaký hrad, dobiť alebo mesto a ostanem tu a vy si chodte na Jeruzalém alebo Kieho, kam chcete si chodte. Takže on sa aj oddelí a jemu sa to vlastne aj ako prvému podarilo získať to vlastné autonómne územie. A Balduin teda dobýva a získava Edesu a zaklada prvé kresťanské akože no nie akože, ale zaklada prvé kresťanské kniežatstvo na Blízkom východe, hej, že kniežatstvo Edesa. No a potom akože hej, sa stáva aj tým kráľom Jeruzalema. Takže treťorodený syn niekde z Lotrínska a nakoniec tu máme proste ideálneho kráľa Balduina, ktorý sa proste akože spája všetkým ľuďom vlastne s takým tým akože jeruzalemským kráľom a kráľovstvom.